si idem vyzdvihnúť zasielku, ktorá mi prišla z Allegra. Tak poďme sa pozrieť, čo mi prišlo a rovno si dáme recenziu a oskúšame si to aj. No, ešte v skratke chcem povedať, že lakovanie auta diel číslo 2 bude až v ďalšom videu. Teraz som nemal na to vôbec čas a teraz bude dlhý víkend zase, tak idem na Slovensko. Takže až v ďalšom videu, po tomto videu, bude pokračovanie lakovania auta. No, takže ja si zdvihnu zasielku. Kód zvedám. Telefon čisto čiam. Kód zvednutie. To je celá veľký balík. Ja si ho dám do auta, hodím ho do auta a zajtra si to rozbalíme a pozrieme. No, takže je ďalší deň. Balíček mám prichystaný. Idem si ho rozbaliť. Tak, ty vole, čo je to? Čo je to? DJI Mini 4K dronik. Objednal som si k tomu aj pristávaciu plochu. DJI Mini 4K. Už asi 2 roky som chcel drona, ale nikdy sa mi to nejak nepodarilo uskutočniť. Konečne som si spravil radosť. No, 249 gramov. Natáča v 4K by to malo natáčať. Takže máme k tomu nejakú príručku. Po polsky. Mám sa zaregistrovať ako operátor drona. Robím to na... Dobre, ale ja nie som Poľak. Takže to si zistím. Dobre, skúšame si to rozbaliť. Tak najprv skúsime tú pristávaciu plochu. Potom prejdeme na drona. Pekne je to zabalené. Aha. Tak to je ešte... A ešte tu je obal v tom druhý. Ja tu bude tá, aha. No, no. Iba. Ty volal, docela veľká je tá pristávacia plocha na taký malý dronik. Ty kokos. To si. Hej. Ty vole. To si môžem hodiť na trávu aspoň. Je dobré, lebo to je veľká tráva. Tu mám ešte aj to, že si tu môžem zaboriť do zeme. Tu niekde som videl, tu sú kolíky. K tomu. Pekne to mi to. Tu sú kolíky, že si ich môžem zaboriť do zeme. Ty vole, ale to je dosť ťažké, takže to ani samo od seba si myslím neodletí. Aj keď dneska fúka docela vietor celkom. Takže možno to aj skúsim dneska ešte toho drona. Pecka. Dobre. Tu som niekde, tie kolíky mi popadali po zemi.
A ideme na samotného drona. Všetko je v poľštine. Tak. No. Vítaj doma. Není to Pročko, je to len DJI 4 mini. Ale ja si myslím na to, že som ešte, to je môj prvý dron, chcem povedať. Inak v živote, ešte nikdy som nelietal s dronom. Takže všetko postupne, pomaličky. Najprv sa musím naučiť s tým lietať, samozrejme. Takže to musím naštudovať, ako sa s tým lieta vôbec. Ale malo by to byť jednoduché. Si myslím, že 15 minút polietam a skúsim 15 minút a pôjde to. Čeština tu není. Instrukcia od knihy. Všetko po polsky, no. Samotná aplikácia, no uvidíme, keď to spustím. Samotná tá aplikácia by mi mala dať nejakú tú inštruktač pre začiatočníka. Mám aj taštičku, takže si ho môžem nosiť sebou. Šikovná malá, dám si ho do taštičky. Tu máme ovládač. Mal byť na telefón. Ovládač, super. Nabíjačka. Nabíjačka na 3 baterky. Jeden je v drone, asi. Čo tu máme ďalej? Tu je nejaká kapsička ešte. To sú káble. Ďalší kábel. Vrtulky hradné. Alebo ja neviem. Dneska inak je tak pod mrakom a fúka vietor. Takže sa bojím na to, že idem prvýkrát lietať. Aspoň som si zrobil konečne radosť po 2 rokoch. Furt som sa na to lakomil, ale už som si to konečne kúpil. A nakoniec som sa rozhodol pre tento, lebo je ideálny pre začiatočníkov, ako som ja. Ty vole, dobré. Si môžeš takto zložiť, aha. Si ho pripneš. OK. Tu je aj návodík, jak si ho pripnúť. No. Nejaká ochranná krytka, ktorú dám dole. Keby došlo. OK. Tak, tu je nejaká krytka. Nálepka ochranná. Ja, baterku tam máme, ale neviem, či bude nabitá. Ale asi mala by byť, ne? Takto si to rozťahnem, pekne. Psa.
Hopsa, hopsa, hopsa. Tu je ešte ochranná nálepka. OK. Počkaj, toto mi nejak nejde rozťahnuť. Že to zlomím. Aha, ja. Do druhej strany som to ťahal. OK. Z drona máme postaveného. Super. Tak. Ja si to idem nejak skúsiť. Takže je ďalší deň. Včera začalo poprchávať a fúkať silno vietor. Tak som to nechal na dneska. Je ráno. Spravím si kafičko. Dám si v pohode kafičko, cigárko a ideme dronovať. Dneska je to lepšie, no. Fajnové počasičko už. Takže medzi tým, ako si dávam kafičko a cigárko, tak som sa pozrel na stránku Úrad civilného letectva. Tam som si zaregistroval drona. Vygenerovalo mi to náhodný QR kód a SPŽ-ku k tomu, jakoby kvázi SPŽ-ku na môjho drona, ktorú si mám nalepiť na svojho drona. Ideálne nejakú vodotesnú malú. Nalepiť na zadnú stranu drona. Že to bude moja akoby kvázi SPŽ-ka na všetky drony, ktoré si kúpim. Hej. Nemusí to byť len na ten jeden, ale na všetky, ktoré budem vlastniť v budúcnosti trebárs. A ešte si musím zrobiť na tej stránke test A1, A3, ktorý ma opravní provozovať ten dron. Budem vlastne akoby operátor dronu. Legálne budem môcť s ním lietať, takže a to chcem. Samozrejme po celej Európskej únii, lebo budem cestovať, hej, a natáčať si videá. Takže ten test ešte spravím, to si nechám asi na večer. A dobre, tak si poďme vyskúšať ten dron. Priznám sa, že už som trošku s ním lietal, takže už ovládam ten dron trošku. Tak poďme na to. Si pripravím tu miesto, z ktorého budem pristávať. Odlietať a pristávať, hej. Svoju pristávaciu plochu. Takže ja si na svojom telefóne otvorím aplikáciu DJI Fly. Otvorí sa mi aplikácia. Ovládač mám sparovaný s telefónom a celkový ten ovládač mám sparovaný s dronom. To máme. Teraz dám Go Fly. Home point updated. Otvorí sa mi aplikácia. Kamera už je nastavená. Signál hore máme. Dobre. Tak môžeme lietať. Jo, ešte predtým nezabudnite si dať tú krytku z kamery dole z toho drona, hej. Lebo mne sa to stalo, že som to zabudol dať dole. Tak, a môžeme lietať pomaly. Tak dron máme zapnutý, sparovaný. Na ovládači stlačíme Take Off. Dron sa nám aktivuje. Spustí do metrovej výšky sám. A teraz ho začnem ovládať. Takže ľavou pačkou vlastne dám dron hore. Alebo dole. Otáčam s ním doprava a doľava. S týmto idem dopredu, dozadu a do boku, do ľavej strany, do pravej strany. Úplne jednoduché. Mám to treba získať do ruky. Že to človek získa do ruky, tak je to pohodička. Tak, a tu si ešte vzadu na ovládači regulujem kameru.
dole, hore. Tu si vlastne dám video nahrávanie alebo fotku. Tu mám tie programy Quickshot, Panorama a rôzne programy, ktoré mi nechcú ísť, neviem prečo. No to musím ešte prísť. Takže tak no. Ja si zalietať trošku. Tak vám ukážem zábery z lietania z dronu. Teraz som si nastavil, aby sa dron vrátil domov a vrácia sa na svoje miesto, odkiaľ vyštartoval. Akurát není úplne presný a nevráti sa úplne presne na centimetr na stejné miesto. Vráti sa asi o pol metra ďalej. Ale to nevadí, ja si zastavím to. Asi ho napresním presne na miesto, kde mi ho treba.
Takže dolietáme, drona si odkladám momentálne a celkom relatívne rýchlo som sa dostal do toho, takže ideálka, úplne nič ťažké na tom není, na tom ovládaní toho drona, takže si myslím, že už to aj ovládam celkom. Tak drona odložíme. Takže môžem odporučiť za tú cenu, je to z tých lacnejších dronov, z tých kvalitnejších a lacnejších. Takže počkaj, toto tu neviem furt dať. No, dobre. Takže z tých kvalitnejších a lacnejších dronov, no. DJI je dobrá značka celkovo. A za tie prachy sa to dá, si myslím. A tie moje zábery, čo občas natočím s dronom, to sa chystám občas natočiť s dronom, tak je to ideálka. Možno do budúcna si kúpim ešte nejakého drona, keď mi ten prestane fungovať. No, tieto blbosti musím dať preč. Takže osvedčil sa zatiaľ. Konečne budem môcť natáčať na YouTube aj zábery z drona, z testovania. To som pôvodne chcel, kvôli tomu som si kúpil drona. Takže na dnes je to všetko. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne, majte pekný deň. A vidíme sa v ďalšom videu, kde si ukážeme jednu dobrú vec, ktorú som si tiež objednal z Allegra. Ešte na ňu čakám, tak si ju rozbalíme a uvidíme, čo to vlastne je. To super dobrá vec do auta, takže uvidíme. Tak čus.